Ahoj ľudia, vítam vás pri mojom prvom tutoriáli. Bude to proste na niečo. Moje meno je FunGamerFan a tento tutoriál bude o tom, ako si stiahnuť TeamSpeak. Tak, môžeme ísť na to. Pôjdete na túto stránku, ja vám ju dám do popisu videa. Kliknete Enter a tu sa vám takéto okienko otvorí. Vy dáte Save File, ale ja už to mám stiahnuté. Tak, dáme Cancel. Ja to mám stiahnuté. Dobre. Potom, keď to budete mať stiahnuté, tak sa vám tu objaví niečo takéto. Vykliknete na to, ono sa vám to bude inštalovať, odkliknete také bla bla bla, všetko odkliknete. Potom, keď to budete mať, sa vám objaví toto a môžeme ísť na to. My klikneme, samozrejme. To troška bude trvať. Tak, ja už to mám všetko. Vydáte Connections, Connect a tuto dáte server adres. Napríklad ts.build.cz 2.csm63, ako som dala tam ja. Dáte nickname, si môžete dať svoje meno v hre, ale aj nejaké iné. Server, password, to netreba. More, to už také nebude. Dáte connect. Keď dáte connect, tak sa ako náhle hneď objavíte takto na spawne. Error. To error si nevšimajte, pretože ja už som. Objavíte sa, tu vám bude písať spawn. Tu už môžete písať, môžete si zmeniť farbu a môžete napísať ahojte a budete takto mať, alebo neviem ako. Tak, potom sa vám ešte stiahne toto. Overflow. Tu, keď budete mať, to bude také malé krúžko a tu vám budú písať nejaké čísla pri hre. Na to kliknete. Môžete si tam dať cez Skype telefonovať alebo tak. Welcome back. Dala som si online. Prepáčte. Tak. To si nevšimajte. Normálne potom dáte tam tú adresu a budete mať všetko. Takže keď sa vám videjko páčilo, aby vám to pomohlo, tak môžete dať like alebo odber. Už je na vás. Všetko bude v popise videa. Tak, ja sa s vami lúčim. Ahoj.